Minulý týždeň sa nám zľahka opustil predseda KDH Alojz Hlina. Ten, ktorý sem dal všetkých ostatných kvôli tomu, aby mohol dať sám seba. Som není namalovaná. Témy, ktoré sú extrémne ťažké, pretože sa týkajú života a smrti. Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli Medzi riadkami. Dnes v jednom zábere s mnohými velikánmi. Keď sa pozriete tuto za mňa, tak nám pribudla takáto výstavka v parlamente. Všetci doterajší predsedovia parlamentov, teda slovenskí, bez tých, ktorí boli v parlamente ešte za Československa, teda od roku 1993. A začíname pánom Gašparovičom, a potom nazývaný malý nahnevaný Joe, pán Migaš, Paľo Hrušovský, Rišo Sulík, potom nebohý pán Paška, potom tu bol pán Pellegrini a ten, ktorý sem dal všetkých ostatných kvôli tomu, aby mohol dať sám seba, pán Andrej Danko. Takže vítajte medzi riadkami znovu z parlamentu. Ja práve teraz idem na prvé spoločné zasadnutie poslaneckého klubu, v ktorom sa stretnem s kolegami zo strany Spolu občianska demokracia, lebo tam, kde sa spolupracovať dá, tam sa spolupracovať má. Takže porozprávame sa nielen o tejto spolupráci, ale aj o mnohých iných veciach. Takže vítajte ešte raz medzi riadkami. Tu sa to celé ide udiať, toto je inak chodba, kde sídlia poslanecké kluby, okrem miestnosti pre smerácky klub, ktorý je hore nad nami. Vlastne všetci poslanci, aj nezávislí, pracujú tu, majú tu svoje klubové miestnosti, všetky politické strany, tak tuto v miestnosti číslo 48 sa ideme s kolegami zo Spolu dohodnúť, čo na ďalšej schôdzi. Bodov sme prebrali, na schôdzu sme pripravení a teraz šupity dupity, utekám na druhú stranu budovy, lebo mám školský výbor, ktorý zrejme práve v tejto chvíli začal, takže z jednej miestnosti do druhej a znovu ďalej do práce. Výbor sa skončil, ostal som tu v miestnosti sám a rozmýšľam nad tým, že posledné dni a týždne naozaj na Slovensku riešime témy, ktoré sú extrémne ťažké, pretože sa týkajú života a smrti. A hovoríme o smrti nenarodených detí, a hovoríme o smrti Filipínčana Henryho, ktorý bol, dá sa povedať, že reálne popravený uprostred nášho hlavného mesta. Hovoríme o tom, aký máme vlastne vzťah k týmto hodnotám. A treba povedať, že je to veľmi bolestivá diskusia. Keď hovoríme o deťoch, ktoré by sa mali narodiť, treba zároveň s tým hovoriť aj o rodičoch, o matkách a otcoch, ktorí stoja pred týmito rozhodnutiami. Keď sa nám mal s Hankou narodiť Jerguš, tak sme boli na testoch možných genetických porúch a v tom prvom teste
nám vyšlo, že Jerguš by mohol mať Downov syndrom a tá pravdepodobnosť je 1:8 a po druhom teste myslím, že to dokonca bolo 1:3 alebo až 1:2. A obidvaja sme boli vyplašení z toho, že by sme mohli mať postihnuté dieťa. Veľa ľudí nám vtedy hovorilo, že možno by bolo lepšie nechať si toto dieťa vziať. Ale rozhodli sme sa, že Jerguš sa narodí bez ohľadu na to, či tam postihnutie bude alebo nie. Ale nikdy, nikdy by som si nevzal na seba tú zodpovednosť do zákona teraz zobrať túto možnosť rozhodnúť sa nejakému inému rodičovskému páru. Samozrejme, že ukončenie života dieťaťa v maternici je zabitím. Zároveň ale aj rozhodovanie ženy o svojom vlastnom tele, v ktorom vývoj toho plodu prebieha, musí byť rešpektované. A jediné, o čo sa môžeme snažiť, je vytvárať taký svet, v ktorom takýchto ťažkých situácií je čo najmenej a v ktorom ľudia majú pri takýchto rozhodnutiach čo najviac pomoci, buď od svojich blízkych, od svojich komunít, alebo aj zo strany štátu. Ja si myslím, že tak ako to máme nastavené práve teraz, keď počty potratov stále klesajú, je to nastavené dobre. Že zásah zo strany štátu nejakým priamým zákazom by bol nesprávnym krokom a ešte duplom by bol nesprávnym, ak by to bolo urobené na základe návrhu, ktorý do parlamentu priniesli fašisti. Nemôžeme dopustiť, aby fašistická strana diktovala diskusiu na Slovensku, čo sa týka hodnotových tém. Lebo keď to spravíme raz, tak sa tejto istej chyby potom budeme dopúšťať opakovane. Ja veľmi dúfam, že konzervatívne sily na Slovensku sa vschopia a prídu s nejakým námetom do diskusie, ktorý bude medzi štandardnými, normálne zaradenými politickými silami a fašistov spoločne vytlačíme niekam bokom. A samozrejme, potom keď tá diskusia bude, budem robiť všetko preto, aby som obhájil liberálne pozície. Čo sa týka Henryho, som veľmi rád, že také veľké množstvo ľudí vyšlo do ulic Bratislavy uctiť si jeho pamiatku, že sa vyjadrilo proti násiliu v našich uliciach a v našich životoch. A som rád, že aj v parlamente s vysokou pravdepodobnosťou bude prijaté uznesenie, ktoré násilie na základe nenávisti, či už k ľuďom inej rasy, alebo iného náboženstva, alebo iného vierovýznania, alebo inej farby pleti, odsúdi a že aj parlament sa vyjadrí k tomu, že takéto niečo nemá v našich životoch miesto. Ten návrh dala predsednička zahraničného výboru Katka Čefalvajová. Budeme o ňom rokovať a ja veľmi dúfam, že bude schválený, lebo presne toto sú situácie, kedy aj Národný parlament má zaujať stanovisko. Jani? Čo na mňa šieš? Jakú habadiu? Kto má najlepšie politické vlogy na Slovensku? Ja som sa zlekla, že sa opýtaš, kto má najlepšiu bradu, lebo viem, kto má najhoršiu. Ne, jasne. Ja. Keby si chcel vedieť. Hej. Skromne, jasné. Hej, koľko super ľudí ťa sleduje? Podľa mňa veľa. A videní máš koľko? Netuším, počuť, neviem ani koľko ľudí ma sleduje. To robím pre radosť, vieš, z lásky. Hej. Tak sa robia veci, Martin. Hej? Áno. Baví ťa to? Áno, ale moc to neprichádza na užitok. Nie? Čo je najlepšie na tom robiť vlogy v politike, povedz mi. Vieš čo, lebo ja mám pocit, že tie vlogy, a to ma poznáš, ja som taká, že by som bola rada, keď ma ľudia naozaj poznali a mám pocit, že tie vlogy mi dávajú možnosť, aby ma ľudia nejak tak akože poznali ako človeka a všetky tie strojené tlačovky a tak to není pre mňa. Ale mám pocit, že poznať ma ako človeka není úplne to, čo počas Slovenska túži. Dobre. Som na ne namalovaná, my ich mám pekné, tí tvoji intelektuáli budú radi. Jani, budeš so mnou v jednom blogu? Teraz, na to si čakal celú dobu. Jasné, Martin, rada budem s tebou, máš moje povolenie. Vidíš, aha, super, perfektne. Minulý týždeň sa nám zľahka opustil predseda KDH Alojz Hlina. Vybral sa na slovenskú hranicu a osadil tam tabulu, na ktorej bolo napísané: Vítajte na Slovensku, tu platí slovenská ústava a zákony Slovenskej republiky.
My sme na hraniciach inštalovali tieto dve tabule, ktoré jasne a zrejme informujú o tom, že čo v Slovenskej republike platí. Hovorí sa, že tu naozaj platí ústava Slovenskej republiky a zákony Slovenskej republiky. Reagoval tým na rozhodnutie Súdneho dvora Európskej únie, ktorý konštatoval, že ak nejaký občan alebo občanka Európskej únie si za svojho právoplatného manžela alebo manželku zoberie osobu rovnakého pohlavia tam, kde je to legislatívne umožnené, tak ak si chce potom takéhoto manžela alebo manželku zobrať so sebou do inej krajiny, ktorá je členskou krajinou Európskej únie, tak táto krajina musí takémuto manželskému partnerovi alebo partnerke udeliť pobyt. A z tohto ostal pán Hlina taký rozkokošený, že sa rozhodol osádzať tabule na hranici Slovenska. Mňa by ale zaujímalo, ako sa Alojz Hlina pozerá na záväzky, ktoré pre Slovenskú republiku vyplývajú z vatikánskych zmluv. Lebo kým pri rozhodnutí Súdneho dvora Európskej únie išlo iba o udeľovanie pobytov a ničoho iného sa v zásade netýkalo, vatikánske zmluvy ovplyvňujú veľkú časť nášho každodenného života. Z vatikánskych zmluv napríklad vyplývajú veci, ktoré sa týkajú výučby náboženstva na školách, financovania mnohých aktivít cirkevných spoločností, platenie ľudí, ktorí vlastne v cirkvách fungujú, ale napríklad aj také niečo, ako je zoznam štátnych sviatkov. Predstavte si, že naša svojbytná Slovenská republika nedokáže napríklad zmeniť štátny sviatok 7 bolestnej Panny Márie na pamätný deň alebo na cirkevný sviatok kvôli tomu, že to vyplýva z Vatikánskej zmluvy a je to teda náš medzinárodný záväzok. A kým zakladajúce zmluvy Európskej únie aj iných medzinárodných organizácií sú väčšinou napísané tak, že všetkým súčasneným stranám dávajú nejaké práva, nejaké povinnosti a je tam aj napísané, akým spôsobom vieme tieto zmluvy ukončiť, Vatikánska zmluva je presným opakom. Pre Slovensko vyplývajú iba povinnosti. Pre Vatikán vyplývajú iba práva. A nie je v nej napísané, že by sa dala nejakým spôsobom zrušiť. Takže ak Alojz Hlina stavia tabule na hranice Slovenska, možno by na budúce mohol napísať jednu takú, že tu sme v krajine, ktorá sa neviaže na žiadne ideológie a na žiadne náboženstvo a tým pádom by sme vatikánske zmluvy mohli najprv zrušiť. Pred parlamentom sa nám rozpršalo, rozpráva pomaly predne skončí, sadám do auta a idem domov. Ak sa vám tento diel páčil, zdieľajte ho so svojimi priateľmi a priateľkami na sociálnych sieťach, dajte mi palec rovno pod videom a ak by ste sa chceli niečo dozvedieť na budúce, otázky môžete dávať do komentárov priamo pod týmto videom. A keďže už sedím v aute, ešte jedna vec. Dávajte pozor, čo v aute nechávate. Či už sú to psi alebo deti. Teplota v týchto dňoch v aute stúpa tak strašne rýchlo, že to niekedy naozaj môže mať fatálne dôsledky. Nie je v poriadku potom na internete ukrižovať nešťastného rodiča alebo rodičku za to, že sa jej niečo stalo. Musíme všetci pracovať na tom, aby sme takýmto veciam predchádzali. Existujú aplikácie do telefónu, ktoré vás upozornia, že máte skontrolovať auto predtým, než z neho vystúpite. Alebo si to môžete napísať ako pripomienku na palobnú dosku, čokoľvek. Hlavne, nech sa takýchto nešťastí stáva čo najmenej. Lúčim sa s vami a uvidíme sa pri ďalšom dieli Medzi riadkami. Takže ešte raz, šerujte, lajkujte, dajte si subscribe, alebo teda odoberanie na tento kanál a uvidíme sa pri ďalších videách.